No a ešte, vážni priatelia, v rýchlosti vám ukážem nástupcu Lamborghini Gallarda. Dámy a pani, Lamborghini Huracán. Pokiaľ ešte svetelné podmienky dovolujú, krásne Lamborghini Huracán, ako som povedal, je to nástupca Lamborghini Gallarda. No a motor je vzadu 5,2 litrový atmosférický 10 válec, rovnako ako v Audi R8, výkon niečo medzi 580 až 640 koní, záleží od verzie, rovnako zrýchlenie niečo medzi 2,9 až 32 sekundy, rovnako záleží od verzie. No a maximálna rýchlosť tejto nádhery je 325 km za hodinu a prevodovka je 7 stupňová dvojspojková automatická. No a k dispozícii s pohonom zadnej nápravy, ale bola verzia aj so štvorkolkou. No a teda krásne ostré línie, športový a agresívny vzhľad. No a čo sa týka tých verzií, tak verzia Evo, Performance, STO, no a tá úplne najvrcholnejšia verzia bola Technika. No a toto je verzia Roadster, teda kabriolet. Ešte by som vám to, vážni priatelia, chcel ukázať aj tej zadnej časti, ale to znova musím obísť, takže chvíľočku strpenia. No a vážni priatelia, ešte pozrime sa na zadnú časť tejto talianskej krásky, aj keď už je to koncernovka. Vyzerá to úžasne a mrzí ma, že už sa to nerobí. Myslím, že výroba bola ukončená v roku 2024 kvôli proste nezmyselným hlúpostiam, emisiám a kvôli zeleným. Proste vytrácajú sa legendárne autá, poctivé motory a elektrifikácia v plnom prúde, čo z toho ako autičkár srdcom a dušou som není vôbec nadšený. Takže krásne Lamborghini Huracán.